Je jedna z najaktívnejších vulkanických oblastí sveta. Miesto, kde sa Zem doslova otvára pod nohami. Hranica dvoch tektonických dosiek a energia, ktorá vyviera priamo z hlbín Zeme. A napriek tomu tu ľudia žijú každý deň. Toto je Island. Ostrov v Severnom Atlantiku, kde na obrovskej ploche žije len necelých 370 000 obyvateľov. Dýchberúca krajina, ktorá ma fascinovala už roky a ktorú som sa konečne rozhodla zažiť na vlastnej koži. Priamo v zime, s mrazivým vetrom v tvári, snehom pokrytými pláňami a dokonalou ukážkou sily oceánu a geotermálnej energie. Počas 7 dní som videla najikonickejšie vodopády Islandu, obdivovala vybuchujúce gejzíry a pozorovala chvosty najväčších cicavcov sveta miznúcich v oceáne. Ako môže človek žiť v krajine, ktorá sa nikdy úplne neupokojí? Som Miška, svetom inak, a toto je prvá časť expedície Zimný Island, krajina ohňa a ľadu. Island dnes patrí medzi najvyhľadávanejšie cestovateľské destinácie sveta. No jeho objavenie nebolo výsledkom veľkého plánu, bol to skôr omyl alebo náhoda, ktorá zmenila dejiny. V 9. storočí sa vikingovia počas svojich plavieb Severným Atlantikom dostali na neznámy ostrov. Hľadali nové obchodné trasy a územia, netušili, že objavili krajinu ohňa a ľadu. Podľa historických prameňov však Island nebol úplne neznámy ani pred nimi. Ešte skôr sa sem pravdepodobne dostali írsky mnísi z Faerských ostrovov, muži, ktorí nehľadali bohatstvo ani slávu, ale pokoj, samotu a únik od sveta. Ako vyzeral život na tomto ostrove v čase prvých osadníkov, si môžeme predstaviť aj dnes. Jedným z miest, ktoré nás do tohto obdobia vracia, je Stekiarkot. Nenápadná lokalita nedaleko medzinárodného letiska Keflavík ukrýva autentickú ukážku trávnatých domov, typických pre Island v období prvého osídlenia. Tieto domy vznikli z toho, čo krajina ponúkala, z hliny, kameňa a naplaveného dreva. Materiálov, ktoré v tejto časti sveta neboli samozrejmosťou, no poskytovali prekvapivo dobrú izoláciu pred vetrom, chladom a neľútostnou islandskou zimou. Stekiarkot dnes funguje ako rekonštruovaná ukážka tradičného vidieckého života. Kúsok odtiaľ sa nachádza interaktívne múzeum s replikou islandskej lode z 9. storočia. Pripomienka toho, že Island nebol len koncom sveta, ale začiatkom jednej z najpozoruhodnejších kapitol severských dejín. Už od čias prvého osídlenia patrí Island medzi najaktívnejšie vulkanické oblasti sveta. Nachádza sa tu viac než 150 sopiek, z ktorých desiatky sú stále dodnes považované za aktívne. Len od roku 2021 tu došlo k viacerým významným erupciám. Sopečná činnosť je na Islande bežnou súčasťou života. Vďaka jednej z najlepších infraštruktúr na svete a neustálemu monitorovaniu erupcií patria Islanďania medzi svetových lídrov v oblasti seizmológie. Za túto výnimočnú geologickú aktivitu vďačí Island stredoatlantickému chrbtu, obrovskému podmorskému pohoriu, ktoré sa tiahne stredom Atlantického oceánu v dĺžke viac než 65 000 kilometrov. Práve tu sa od seba neustále vzdiaľujú severoamerická a euroázijská tektonická doska, čo umožňuje horúcej magme z hlbín Zeme stúpať bližšie k povrchu. Island je jedným z mála miest na svete, kde tento proces prebieha priamo na súši. Približne 20 km južne od letiska Keflavík sa nachádza most medzi kontinentmi. Symbolické miesto ležiace v riftovej zóne, kde sa Európa a Severná Amerika každoročne vzdiaľujú približne o 2 cm. Jedinečná príležitosť vidieť geológiu Islandu doslova pod vlastnými nohami. Hranica medzi povrchom a hlbinami Zeme je na Islande nezvyčajne tenká. Miesto, kde je neustály pohyb skrivy pod nohami a pokoj je len dočasný stav. A práve v takomto prostredí sa ľudia museli naučiť žiť. Nie tým, že by túto silu ovládli, ale tým, že sa jej prispôsobili. Čo by sa inde mohlo zdať ako prekážka alebo hrozba, sa Islanďania naučili vnímať ako príležitosť. Nestabilná geológia sa tu stala súčasťou každodenného života.
Dnes pochádza viac než 70% energie na vykurovaní na Islande z geotermálnych zdrojov. Energia, ktorá by inde znamenala nebezpečenstvo, tu zohrieva domy, poháňa mestá a formuje život krajiny. Jedným z miest, kde možno túto silu vidieť v jej najčistejšej podobe, je Gunhuvere na juhozápade polostrova Reykjanes, súčasť UNESCO geoparku. Ide o mimoriadne aktívnu geotermálnu oblasť s bahennými jazerami a párnymi priedochmi, obklopenú lávovými poľami a krátermi, z ktorých uniká para a prudko vriaca voda s prenikavým sírnym zápachom. Podzemná voda je tu takmer výlučne morského pôvodu a v hĺbkach dosahuje teploty až okolo 300 stupňov Celzia. Nachádza sa tu aj najväčší bahenný bazén na Islande, približne 20 metrov široký, neustále vriaci vďaka plynom ako oxid uhličitý a sírovodík. Prostredie s kyslým pH, kde príroda jasne ukazuje, kto má posledné slovo. Dnes obľúbená turistická lokalita má však podľa miestnych legend temný pôvod. Príbeh Gunhuveru siaha približne 400 rokov do minulosti, keď tu žila žena prezývaná Guna, podozrievaná z čarodejníctva. Keď jej prenajímateľ zobral jediný hrniec na varenie, zo zúfalstva sa vraj vyhľadovala na smrť. Krátko po jej pohrebe bol muž nájdený mŕtvy a miestni verili, že Guna sa vrátila ako nepokojný duch. Legenda hovorí, že až kňaz ju dokázal nalákať do horúceho prameňa, kde navždy zmizla. A práve podľa nej nesie toto miesto názov Gunhuvere, Gunin horúci prameň. Na samotnej špičke poloostrova Reykjanes stojí najstarší majak na Islande, dnes jeden z najnavštevovanejších. Pôvodný majak stal priamo na pobreží, no silné zemetrasenia a neúnavné vlny Severného Atlantiku ho vážne poškodili. Aj tu si príroda vyžiadala ústup človeka. Nový, 26 metrov vysoký maják dnes stojí bezpečne na kopci ako tichý svedok kompromisu medzi človekom a živlami. Pod ním sa nachádza moderné návštevnícke centrum, ktoré rozpráva príbeh nielen majáka, ale aj dramatických námorných udalostí tohto pobrežia. Len o kúsok ďalej sa nachádza útes Valanukur, hrebeň z hladko zaoblených balvanov, vytvorených sopečnou činnosťou a nekonečným pôsobením oceánu. Miesto, kde si Island pamätá aj svoju stratu. V 19. storočí tu v dôsledku nadmerného lovu vyhnul vták Alk Veľký. Dnes ho symbolicky pripomína bronzová socha otočená smerom k ostrovu Eldey, miestu posledného zdokumentovaného výskytu páru tohto druhu. Tichá pripomienka doby, keď ľudstvo ešte len začínalo chápať dôsledky svojho konania. Ďalším významným ukážkam geotermálnej aktivity Islandu patria nepochybne gejzíry, ktorých najznámejšia oblasť sa nachádza na slávnom Zlatom kruhu Islandu. Miesto, kde je energia Zeme nielen viditeľná, ale aj neprehliadnutelná. Táto lokalita je preslavená horúcimi prírodnými prameňmi, ktoré v pravidelných, no často aj úplne nepredvídateľných intervaloch vystrekujú vodu a paru vysoko do vzduchu. Pripomínajú, že pod povrchom ostrova neustále prebieha proces, ktorý Island formoval po tisíce rokov a formuje ho dodnes. Nachádza sa tu veľký gejzír, najznámejší gejzír na svete, podľa ktorého vzniklo samotné slovo gejzír z islandského slova kejsa, teda vybuchnúť. V čase svojej najväčšej aktivity dokázal vystreknúť vodu až do výšky 170 metrov, čím patril medzi najväčšie gejzíry na planéte. Dnes je jeho aktivita už len sporadická. Erupcia sa objavuje skôr výnimočne, niekedy len raz za niekoľko rokov. Aj to je pripomienkou, že geotermálna energia Islandu nie je nemenná. Neustále sa vyvíja. Pár metrov od veľkého gejzíru sa nachádza Strokkur, menší, no za to stále aktívny gejzír, ktorý je dnes hlavnou atrakciou celej oblasti. Jeho erupcie dosahujú výšku približne 20 až 30 metrov a vybuchuje každých 5 až 10 minút. Šancu vidieť gejzír v akcii má tak prakticky každý návštevník. V areáli sa nachádza aj dvojica horúcich prameňov, jeden s fascinujúcou jemne modrou farbou, druhý mliečne zakalený a niekoľko párnych prieduchov, z ktorých sa šíri typický ostrý sírový zápach. Vôňa, ktorú si človek zapamätá rovnako intenzívne ako samotný pohľad. Ak
Ako sa teda dá žiť na mieste, kde zem nikdy úplne neutichne? Odpoveď na túto otázku nenájdeme len v divokej prírode, ale aj tam, kde sa sústreďuje každodenný život. Prvé miesto osídlenia Islandu je dodnes jeho hlavným mestom. Reykjavík. V preklade znamená dymový záliv, pomenovaný podľa pary stúpajúcej z horúcich prameňov, ktorú nad týmto miestom videli prví osadníci. Reykjavík je dnes najsevernejšie položeným hlavným mestom sveta. A hoci Island pôsobí obrovský a prázdne, práve tu a v jeho širšom okolí žije takmer 2/3 celej populácie Islandu. Mnohé islandské pobrežné mestá majú v názve slovo vík, teda záliv, a inak to není ani pri hlavnom meste, ktoré sa rozprestiera na juhozápadnom pobreží Islandu. Pri zálieve Faxaflói priamo pri severnom Atlantiku. Reykjavík je dlhodobo považovaný za najbezpečnejšie miesto sveta. Zaujímavosťou je, že v minulosti tu bolo dokonca zakázané vlastniť psa. V čase, keď mnoho ľudí žilo v malých, preplnených bytoch, sa úrady obávali, že psi by zhoršovali hygienické a životné podmienky obyvateľov. Najvýraznejšou dominantou mesta je bez pochyby tento slávny kostol, symbol Reykjavíku. Jeho jedinečný dizajn je inšpirovaný bazaltovými stĺpmi, ktoré vznikajú pri ochladzovaní lavy a ktoré možno nájsť po celom Islande. Na vrchole kostola sa nachádza vyhliadková plošina s panoramatickým výhľadom na celé mesto. Pred ním stojí socha severského objaviteľa, o ktorom sa verí, že sa dostal do Severnej Ameriky takmer 500 rokov pred Krištofom Kolumbom. Symbolom modernej islandskej architektúry a kultúry je koncertná hala harpa. Zaujme nielen svojou polohou pri prístave, ale najmä ikonickou sklenenou fasádou, navrhnutou tak, aby odrážala svetlo aj drsnú islandskú prírodu. Len kúsok od nej sa nachádza aj jedna z najznámejších sôch Islandu, Sun Voyager, alebo Cestovateľ slnka. Nerezová loď bez plachiet, oda na more, slobodu, nádej, ale aj túžby objavovať neznáme. Reykjavík je srdcom Islandu. Miesto, kde sa stretáva história s modernou architektúrou, pokoj s neustálou prítomnosťou prírodných síl, a kde nachádzame aj jednu z odpovedí na našu otázku. Naše islandské dobrodružstvo sa však Reykjavíku nekončí. Aké ďalšie podoby má krajina, ktorá sa nikdy neprestáva meniť? Vydáme sa na otvorený oceán za veľrybami a vysvetlíme si, prečo patrí Island medzi najlepšie miesta na svete na ich pozorovanie. Stretneme sa s túleňmi na divokom pobreží, zažijeme nevyspytateľné islandské počasie a pochopíme, prečo tu zimy nie sú také extrémne, ako by sa na severnú polohu krajiny mohlo zdať. Pohľadíme si jedno z najčistejších plemien koní na svete, uvidíme ikonické vodopády aj majestátne ľadovce a ukážeme si, prečo Island nie je len krajinou ohňa, ale aj ľadu. Som Miška Svetominák a ty si nezabudni pozrieť druhú časť expedície Zimný Island, krajina ohňa a ľadu.